Pato! Bystro! Si už späť? Pato, hovorím ti! Otvoril si vôbec tie krabice predtým, ako si to kúpil? Pozrel si sa, čo je na tých tanieroch? Kľud, kľud, Polinka, kľud. Čo je? Čo je týmto? Ono taký je celý, neobytý, krásny. Pozri ten vzor. S Mírkou sme si pred nimi urobili takú hanbu, ale takú, že hanbu. Ešte Ježiši k tomu Kriste. Na birmovke. Svetý otec na nebesiach. Tri horiašky pre Popoločko, jak tri... Pokúkaj lípše. Ježiš. Presne tak. Čo je? Krásne tri oriešky. Čo? Tak toto otoč. No. No do... Čínske pucehňatko s príslušenstvom. Presne. Pišulák je tam. Tak to je pipík. Daj to takto.